Dobrý deň, vážení diváci, dnes opäť uvádzame rubriku Kolotoč histórie. Java 350 632 bola tak povediac znudzecnosť. Po úspešnom type 634 prišla inovácia v podobe Javy 350 typ 638. Bola už vo výrobe 2 roky, keď prišlo neočakávané vytriezvenie. 638 priniesla úplne nové prvky, hlavne motor, ktorý mal nové klukové skrine vybavený novými valcami s hliníkovými rebrami. A práve motor vďaka nadmerným vibráciám a vysokej miere porúch spôsobil, že bol nečakane nahradený motorom z jeho predchodcu 634. Motor bol osadený 12V alternátorom, to si vyžadovalo výmenu čapu klukového riadela na pravej strane. Kluková skriňa na pravej strane bola tiež upravená tak, aby pasovala na väčší priemer zapaľovania. Inak bol motor presne rovnaký ako pri 634. Java 632, hoci išlo o neplánovaný motocykel, sa stal veľmi úspešným a žiadaným motocyklom na domácom trhu. Jednak vďaka osvedčenému motoru a takisto kvôli novému rámu motocykla. A tak vznikla legendárna neplánovaná 632 určená len pre domáci trh. Java 350 typ 638 však pokračoval vo výrobe s len krátkou prestávkou, kým sa prekonali výrobné závady. Práve počas tejto prestávky bol vyrobený motocykel Java 350 typ 632 ako náhradný motocykel. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.